Chcel by som vás privítať na krátkom briefingu, ktoré sme nazvali tak troška poeticky Drahé teplo. So situáciou, ktorú by sme chceli oznámiť verejnosti, sa nestretávame na pôde Národnej rady prvýkrát. Aj včerajšie dianie v parlamente ukázalo, že veci týkajúce sa tepelnej energetiky na slovenskom hýbe. Fico a ostatní členovia Smeru rozprávajú síce o sociálnom zmieri a férovom nasadení energetických podmienok, ale keď príde na lámanie chleba, tak v realite sme svedkami protestov pred parlamentom. Včera jeden energetický protest a predpokladám, že tu na zástupcovia petičného výboru na zmenu niektorých ustanovení zákona o tepelnej energetike vytvoria podobný tlak a ak sa situácia nezmení, budeme svedkom asi ďalšieho protestu. Predpokladám, že bola zaznamenaná snaha spolu s Luciou Nicholsonovou na predloženie novely na návrhy zákona o tepelnej energetike a dnes ju predkladáme v rozšírenej podobe znova. Cieľom tejto novely je jednak posilniť ochranu práv vlastníkov nehnuteľností a dosiahnuť rovnocennú ochranu súkromného vlastníctva a verejného záujmu. A zároveň chceme, aby bolo umožnené, že oprávnené osoby vrátane spoločenstiev vlastníkov bytov a nebytových priestorov v bytovom dome si mohli zvýhodniť najvýhodnejšie dodávky tepla. Jedná sa o to, aby sa mohli na základe svojho rozhodnutia pri dodržaní náročných environmentálnych kritérií odpojiť od centrálneho dodávateľa tepla. Ľudia bývajúci v tých bytových jednotkách vedia ušetriť podľa analytických prepočtov až 300 eur ročne na jednu bytovú jednotku a preto si myslím, že toto pravidlo a tento moment by mal byť zaznamenaný aj v našej legislatíve, respektíve bol odstránený stav, ktorý prijala vládna strana v apríli alebo v máji roku 2014. Preto vznikajú petície, preto aj iniciatíva na pôde Európskeho parlamentu. Toto je zhruba v kocke náš zámer, zmena predmetného ustanovenia v zákone, aby ľudia neboli obštruovaní alebo aby im neboli kladené byrokratické prekážky pri tom, ako by si vedeli svoje energetické potreby riešiť efektívnejšie. Dovolte mi v mojom krátkom vystúpení v súvislosti s predmetom dnešnej tlačovej besedy informovať o vás o našej občianskej iniciatíve. Spolu so Združením spoločenstiem vlastníkov bytov a niektorých organizácií, ktoré v zmysle ustanovenia zákona 182 z roku 1993 o vlastníctve bytov v platnom znení zabezpečujú správu bytových domov. Organizácie, ktoré združujú vlastníkov bytov a nebytových priestorov a vykonávajú správu domov v prospech občanov dotknutých týmto zákonom, pred prijatím novely zákona o tepelnej energetike vyslovili svoje pripomienky prostredníctvom ministerstva hospodárstva v očakávaní, že budú zahrnuté a rešpektované v rámci všeobecnej rozpravy k tomuto zákonu. Naše pripomienky neboli pri tvorbe zákona zohľadnené a prijatá novela zákona o tepelnej energetike ako taká sa nám zdá tendenčne negatívne jednostranne zameraná voči skupine vlastníkov, ktorú zastupujeme. K dnešnému dňu petíciu podporilo svojimi podpismi 10 682 občanov Slovenskej republiky naprieč celým Slovenskom, od Bratislavy cez Stredné Slovensko až po Prešov a Košice. Keďže vlastníci bytov a nebytových priestorov predstavujú veľkú skupinu, ktorá je zastupovaná našimi stavovskými organizáciami zabezpečujúcimi ochranu vlastníckych práv, správu spoločného majetku a bytových domov, predložené pripomienky formou petície týmto dávame na vedomie všetkým, ktorí predloženú novelu pripravili a žiadame ich o nápravu, a to tak, aby neprávosti, ktoré tento zákon spôsobuje, boli urýchlene odstranené. V tejto súvislosti sme o pomoc pri riešení vzniknutého problému požiadali aj všetkých poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Sme radi, že sme pomoc našli aspoň u časti poslancov Národnej rady, a to u poslancov z hnutia Obyčajní ľudia nezávislé osobnosti a u poslancov za stranu Sloboda a Solidarita,
ktorí sa iniciatívne ujali riešenia nastolených problémov a svojimi poslaneckými návrhmi sa snažia napraviť protiprávny stav. Taktiež sme oslovili v tejto veci aj poslanca Európskeho parlamentu a predsedu Slobody a Solidarity pána Richarda Sulíka, ktorý problém nastolil aj Európskej komisii. Dovolte mi v tejto chvíli sa za doposiaľ poskytnutú pomoc mene petičného výboru všetkým poďakovať. Chcem uistiť všetkých občanov, ktorí zasiahli účinky predmetnej novely zákona o tepelnej energetike a hlavne tých, ktorí svojimi podpismi podpedili petíciu, že v úsilí o zmenu niektorých ustanovení novely zákona o tepelnej energetike budeme aj naďalej pokračovať a za týmto cieľom využijeme všetky zákonné možnosti, pravdepodobne, ak bude požiadavka zo strany občanov aj s organizovaním protestných akcií. Donútenie vlastníka bytu, že musí brať od konkrétneho dodávateľa teplo, považujem za obmedzenie vlastníctva. Predstavte si, že rovnako takéto obmedzenie existovalo pri dodávateľovi elektriny, alebo plynu, alebo vody. Že skratka človek by nemal na výber a toto považujem za veľký problém. Tu existuje alternatíva, ktorá je mnohokrát lepšia, lacnejšia a aj menej zaťažujúca životné prostredie. Tvorcovia návrhu, kedy teda vpašovali do tohto zákona podmienku, že kto chce si zriadiť svoju vlastnú kotolňu, potrebuje súhlas centrálneho dodávateľa tepla, tak tí, ktorí túto podmienku do zákona vpašovali, sa snažili obmedziť vlastníctvo a argumentovali tým, že to je nutné kvôli Európskej únii, preto lebo Európska únia to požaduje. Toto nie je pravda. Obrátil som sa listom na Európsku komisiu, či to naozaj takto je, a dostal som odpoveď, že nie. Takto to nie je. Je to tak, že tie veľké centrálne zdroje tepla majú byť uprednostnené len vtedy, ak sú efektívnejšie, ak sú lacnejšie. To ale na Slovensku, kde tie veľké zdroje tepla, tie veľké teplárne sú väčšinou zastaralé, jednoducho nie je pravda. Preto radi podporujeme túto iniciatívu, takisto budeme zvažovať možnú protiústavnosť tohto zákona a rozhodneme sa pre ďalšie kroky.